aby sa im netriasol Vercajk a ideme na to. Dražkovce ženy. No a baby sú už na trati, vyštartovali úplne bez problémov, pozrieme si zaciu stranu, košík zakrútený veľmi pekne. Takže voda skade, už zapojená 8,5 voda zo stroja, pod 10 sekúnd, strojnička sa s tým nepára, pustila to dievča tam dopredu, plné pecky, takže baby majú čo robiť a máme aj problém napravo. Tam nebola zapojená prúdnica. Dúfam, že tam není zranenie. Neviem, či to baby dokončia. Môžeme to pustiť. No a máme hotovo Dražkovce ženy. 36,71 výsledný čas napravo, rýchlejší ľavý 35,35. 36,71 výsledný napravo, rýchlejší ľavý 35,35 pre Dražkovce ženy. Pokračujeme ďalej, Turčianske Jaseno dorastenci, nech sa páči na hlavnú základňu. Po nich Turčianske Teplice ženy, za Turčie muži, KL Auto Jasenové muži. Gabika Tereková, vraj ti ušlo dieťa, nájdeš ho u moderátora pod pergolou. Že Gabika, našlo sa tu stratené dieťa, povedalo, že maminka sa volá Gabika Tereková. Poď si ho vyzdvihnúť.